potenciálne vydieranie, ak by zachytili. Ale zase záleží na tom, hovorím, že tomu sme museli sa zaverať tým, že prečo to celé vzniklo. Uh-huh. A to znamená, že to není o tom, že teraz dá sa nejaký nadšenec typu ten, čo chodí s tým sluchátkom na uchu stále. Daňo. No tak ten si natáča, nadšenec? Ale všetci vidia, že Daňo natáča. Akože tak nikto z toho... To je nebezpečné pre nasledovanie, že? No tak niekto to tak môže zobrať, ale to sú také tie... To je špecifické, ale robí to tak, že ho vidno. Takže niekedy síce to robí tak, že sa snaží to niekde schovať, kde sa to nemá robiť. Ale tak akože všetci vedia, že Daňo natáča, no tak už je to jasné, keď sa niekde objaví, tak je možné, že vznikne nejaký výstup a nájdete ho na YouTube. Škodíš li neškodíš, kdo rozsoudí to, a tak ti nabízím azyl.